Tak náš segment, teda ten hostingový biznis, v prvom momente nebol nejako veľmi zasiahnutý. Je to samozrejme tým, že všetko sa presúva vlastne na internet, nie preč z internetu, a my teda pomáhame ľuďom byť online. My sme nepocítili v tom prvom kole nejaký dopad. To, čo sme si však uvedomovali od úplného začiatku, je to, že naši klienti to budú pocítiť veľmi intenzívne. Keďže my máme široký prierez biznisov u nás, ktoré majú u nás služby, tak určite veľa z ním sa dariť nebude. To znamená, že možno v tom prvom kole sa nás to nedotkne, ale čakali sme, že v druhom, treťom a proste v ďalších fázach tej krízy sa nás to bude dotýkať viac. A samozrejme stále si myslím, že nie sme na konci, takže ešte to uvidíme. Bežne za chodu WebSuper sa strašne veľa projektov beží a ambícií a neviem čo všetkého, ale tá kríza tých prvých pár týždňov brutálne zafokusovala všetkých na riešenie toho, či už v komunikácii, či už v IT, v supporte, v management týme. My sme vlastne sa rozhodli tú komunikáciu nastaviť tak, že pozrite sa, my máme infraštruktúru, toto je to, čo vieme robiť, vyznáme sa v tom online, ak potrebujete pomoc, ozvíte sa nám a určite vymyslíme. A tak, neviem, projekty ako Zostaň zdravý, SK, ale kopec iných, či už v oblasti vzdelávania alebo zdravotníctva, tak sa nám ozvali, že potrebujú pomoc, potrebujú rýchle infraštruktúru, potrebujú naškálovať a tak ďalej. Zdalo sa nám, že namiesto toho sedieť doma a robiť len svoju každodennú prácu, je dôležité s tými partnermi, zákazníkmi, s tou komunitou proste byť v kontakte a byť veľmi empatický. To pre mňa bolo veľmi dôležité, že vnímať, kde tie reálne potreby sú a či tam vieme prispieť. V tej medzinárodnej sfére, v tých ďalších firmách, čo máme, ten rozdiel bol, myslím, že aj v takej pripravenosti na ten home office. Myslím, že u nás sa odhalilo to, že veľa vecí, ktoré robíme, je postavených na ľuďoch. Čo není zlé, je to dobré, ale ja by som bol rád, aby sme niektoré z tých vecí tak troška viac, ja tomu hovorím, že zinstitucionalizovali, zaviedli to viac ako formálnejšie, aby keď ľudia sú od seba, že nemajú ten každodenný kontakt, tak aby to nestalo na tom osobnom kontakte, aby to viac stalo aj procesne na troška organizácii. My sme rádi taký troška pankáčsky, troška viac taký organický, viac prirodzený a veci, tá kreativita tam tečí a to bolo vidieť aj veľmi tejto krízy, ale v niektorých veciach je dobre byť disciplinovanejší a mať tie veci troška viac zachytené. Myslím si, že tá pandémia odhalila najväčšie sily podnikateľov a slabiny možno niektorých historických a tradičných biznisov, ktoré môže fungujú už dneska na zotrvačnosti. Ak je niekto podnikavý, zažil som reštaurácie, ktoré proste prvý deň, keď tá pandémia vlastne vznikla, keď museli zatvoriť, boli proste, že toto je koniec, musím to zavrieť. Ale keď sa na to vyspali, tak na druhý deň dali to svoj tým dokopy a proste si povedali, viete čo, dá sa to nejako vymyslieť. Ideme robiť donášku, nikdy sme to nerobili, poďme to vyskúšať. Alebo ľudia si budú chodiť k nám vyzdvihovať veci. Podľa mňa tí správni podnikatelia, samozrejme v rámci možností, nehovorím o aerolinkách, ale hľadali spôsoby, ako v tej kríze fungovať. A vždycky sa to do nejakej miery dá. Takže moje odporúčanie je to, že nevešať hlavu, hľadať cesty, ak tvoríte niečo, čo má hodnotu aj v dobe krízy, reštaurácia a tak sa to dá nejako vymyslieť. Není to všeobecné generické pravidlo, ale myslím si, že videl som veľa úspešných príbehov takéhoto typu a som rád, že sme mnohým z nich vedeli pomôcť, či už ísť do online, alebo poradiť, poskytnúť infraštruktúru a tak ďalej. Pre šikovných ľudí je aj počas krízy kopec príležitosti. A keď si pozriete, neviem, niektoré tie iniciatívy, ako Kto pomôže Slovensku a mnohým iným, kde sa podnikateľ začali angažovať mimo svojej komfortnej zóny vo veciach, ktoré možno nie sú ich expertíza, ale myslím, že pre šikovných ľudí je vždycky priestor sa realizovať a ak máte chuť, tak sa realizujte. Takže zaliesť domov do karantény a byť ticho asi není tá správna cesta.